máš proti tomu filmu. Pravá blondinka, to je klenok. Nič, vôbec nič. Ja len hovorím, že na budúce si pozrieme Monty Python, pretože to je úplne iná liga, úplne iný šport. Jednoducho, ten humor je proste neopakovateľný. Platíš. Je dobre, tak urobme kompromis. Pozrieme si Fantociho. O čom je, prosím ťa, ten Fantoci? Ty si nevidel Fantociho. Ja sa s tebou v momente rozchádzam. Ako to, že si to nevidel? To je úžasný film. Je tam taká scéna, kedy si on myslí, že ho podvádza žena. Príde domov a všade nájde bagety. V práčke, v poličke, v mikrovlnke. Nie, mikrovlnky neboli. No dobre, proste prečo sa nesmieš, že ti hovorím kult? Kult? Vezmi si ma. Čo? Vezmime sa. Čo? Prečo? Čo? Tak milujeme sa, nie? Prečo by sme sa nemohli vziať? Nie, ja... Prečo si to pokazil? Čo som pokazil? No toto nie je to od teba fér. Čo nie je fér? Adam, toto, čo tu teraz stváraš, nechceš si ma zobrať naozaj. Ach. Máš len dobrú náladu, lebo tie výsledky boli fajn. A okej, okay, ja sa teším, ale potom, keď budú zlé, tak čo? Rozmyslíš si to? Ja si ťa chcem zobrať. Či máš tie výsledky dobré alebo zlé, výsledky absolútne na veci. Nie, Adam, dávaš mi falošnú nádej a to nie je fér. Tak ja som myslel... Doktor Ondruš, doktorka Kráľová, máme prípad.